Čau. Hovoria ti internetoví experti, že riskovať 0,5% je málo, že tak nikdy nič nezarobíš? V dnešnom dieli ti ukážem prop tradingovú pravdu. Zoberme si, keď ľudia zbadajú $100,000 na účte, keď si kúpia challenge, okamžite im prepne ego. Povedia si, $500 riskovať na takom veľkom účte, však to je smiešná suma, hej? Lenže ty si uvedom, že skoro na všetkých prop tradingových firmách máš maximálny drawdown, ktorý keď porušíš a klesneš pod, si stratil účet 10%. Čiže zo $100,000 účtu je tvoj maximálny vankúš iba $10,000. Ty si musíš uvedomiť v prvom rade, že ja keď riskujem, alebo ty, 0,5% na 100,000 účte, čiže $500, tak je to vlastne 5%. Hej, lebo to je 5%, $500 z 10,000. Ale stále máme vankúš, 20 strát v rade by sme museli mať, aby sme prišli o ten účet. Ale keby sme riskovali 1%, tak okamžite klesáme na 10 pokusov iba. Hej? A to je brutál, pretože ty keď chytíš 5 strát za sebou, čo chytí každý jeden trader, máš polovicu dole a stamať sa už veľmi ťažko vyhrabáva. Ty keď stratíš polovicu kapitálu, 50%, čo v prop tradingu je tých 5,000, hej, lebo ty máš naozaj, manipuluješ iba s tými 10,000, tak tebe už netreba na nulu, aby si bol na svojich 50%, ale 100%. A toto si veľa ľudí neuvedomuje. No a teraz poďme zotrieť tých všetkých gaučových expertov, ktorí tvrdia, že prop trading je scam alebo len demo, hej, a že iba mikro live účet je ozajstný trading. Veľmi veľa expertov mi píše, že to není pre trading, prop trading a takéto veci, hej. Len live trading na normálnom brokerovi, normálnom live účte, aj keď len 100 eurovom, 200, 500 eurovom smiešnom účte je live naozajstný trading. Tak počkaj, ideme si to trošku ujasniť. Strašne veľakrát idú hejteri s takouto hlúposťou, že na prop tradingu, keď na prop tradingovom demo účte obchoduješ tých 100,000 napríklad, alebo jaký si kúpiš, že tam o nič nejde, lebo ty tie peniaze reálne nemáš. Ale oni si neuvedomujú, že keď urobíš fundovaný účet, tak ty obchoduješ demo, ale s reálnymi výplatami. Hej? Ale oni stále hája tie svoje malé mikroúčty smiešné, lenže neuvedomujú si jednu vec, že spraviť fundovaný účet, prejsť výzvou, je 100-krát ťažšie ako obchodovať nejaký mikroúčet. Pointa je v tom, že ty keď máš reálny účet, môže to byť 100 eurový, 1000 eurový, 10 000 eurový a riskuješ 1%. Ty máš 100 pokusov, aby si prišiel o ten účet. Ja na prop tradingu, keď riskujem 0,5%, ako som vysvetloval na začiatku, mám len 20 pokusov. Je to 100-krát ťažšie na psychiku, na hlavu. Prop tradingovú výzvu prejde iba ozajstný profesionál, hej, až ku fundovanému účtu a práve preto iba 5% ľudí, ktorí kúpia challenge, prejdú a ešte ani z tých 5% nezarábajú všetci. Len nejaké 2-3%, hej. A toto sú profesionálni správcovia kapitálu, nie nejakí hejteri, ktorí obchodujú na tých malých live účtoch. Tí, keď prídu na prop tradingovú výzvu, pália účty behom 2-3 dní. V skratke, prejsť prop tradingovou výzvou potrebuješ mať profesionálny risk management a psychológiu. Zatiaľ, čo na svojom účte si robíš, čo chceš, posúvajú si stop lossy, až kým nevymažú účet. Obrovský omyl je, keď si ideš otvoriť live účet s 1000 eurami a snívaš o tom, ako zbohatneš. Matematika ťa prefácka skôr, ako otvoríš. Dneska podľa aj veľmi skúsených a dlhodobých traderov, ktorí prechádzajú na prop trading z vlastných účtov, jasne vyplýva, že obchodovať na malých účtoch vlastných nemá žiadny zmysel. Poprvé, nedáva žiadny zmysel riskovať svoj kapitál, napríklad 500, 1000, 5000 eur, keď ja za 500 eur viem získať, ak prejdem 100 000 účet, kde 2% robia 2000 a u teba ani 10% robí len 100 z 1000, hej. A to ešte nehovoríme o tom, že keď zarobíš tú 100, tak ti štát zoberie z toho 35 eur. Hej, z každej 100, takže plus zdravotka. Takže v dnešnej dobe sa oháňať tým, že áno, a keď budeš riskovať jak blázon
10-20% z kapitálu, aby si niečo vyťahol z toho malého účtu, tak aj tak skôr či neskôr o ten účet prídeš. Lebo realita na Slovensku, ale o tom bude ešte jednu časť dám vo štvrtok o lotáži, ale na budúci týždeň bude presne o daniach, ako fyzická osoba, ako SRO. Realita je taká, že ty ako fyzická osoba zo všetkých zárobkov zaplatíš 19% daň, keď nechceš mať naťahovačky. A keď zarobíš viac ako 50 000, budeš platiť 25%. Lenže to nie je všetko. Koncom roka ti príde pozdrav zo zdravotnej poisťovni a zaplatíš ďalších 14% daň. Čiže zo všetkých zarobených peňazí zaplatíš 34%, alebo plus 25 a 14. Takže vieš si to vyrátať, aké to je veľmi výhodné na Slovensku obchodovať ako fyzická osoba. Práve preto ja budujem úplne inú infraštruktúru a mám úplne iné plány, ako obchodovať ako fyzická osoba. A práve preto ja idem svoj plán Fintokej začínam v auguste ako fyzická osoba, vyťahnem z toho 2-3 payouty, keď všetko pôjde dobre a nechám ten účet skapať, aby som nemal problémy. Pretože keď máš veľké a viacej payoutov, už sa ozýva finančná správa, že to nemôžeš daniť ako ostatný príjem popri práci, ale musíš mať živnosť a to je samovražda ekonomická na Slovensku. Čiže vyťahnem 2-3 payouty, z tých peňazí nekupujem žiadne kokotiny, žiadne auta, pičoviny, kupujem si SROčku zakladám a už na SRO kupujem 2 veľké účty cez FTMO, Darwin Xero a všetko fakturujem na SRO, kde do 100 000 eur platíš 10% daň a žiadne zdravotné poistenie. A práve preto sériem na všetkých hejterov, mám svoj biznis plán, všetko musím mať premyslené, všetko mám skonzultované s účtovníkmi, či to vedia spraviť. Áno, je to všetko legálne, robia to takto profici. Ja som sa učil od legend, učil som sa od rôznych prop tradingových, veľmi úspešných obchodníkov a robia to presne takto. Čiže na firmu si kúpim 2 veľké účty, keď sa to podarí, kúpim ďalšie 2 účty, obchody zadávam manuálne, žiadne kopíry, rozložujem riziko medzi dve rôzne prop firmy, nekopírujem jeden obchod na viacej účtov, aby som nekoreloval, že na jednom budem v mínuse, aj na druhom budem v mínuse. A popri tom idem Darwin Xero, to je dlhodobé, tam môžeš dosiahnuť od pár tisíc eur alokovaného kapitálu až po 10 miliónov aj viac. Hej. Tam je práve rozhodujúce, aký má Sharpeho faktor, ktorý bude video, Malerej to chcel na budúci týždeň. A tam je presne požadované všade MyFixBook, overené track rekordy. Tieto firmy zaujímajú práve to, ako ty riskuješ, ako ty manažuješ riziko, či neskáčeš jak blázon, hej, neposúvaš stop lossy a teď, čiže ja mám všetko premyslené, nevravím, že na 100% sa to podarí, ale 200-400 000 alokáciu dosiahnem určite. Keby nie na prvýkrát, tak na druhýkrát, ale žijem preto, okrem svojej rodiny, je to moja vášeň, je to moje hobby, milujem analýzy, milujem grafy, milujem trading, milujem ziskové obchody, milujem aj stratové obchody, lebo aj z tých sa učíš. Takže toto by stačilo k dnešnej téme a vo štvrtok si rozoberieme, ako sa profesionálne počíta jednotlivo do každého obchodu, zvlášť lotáž. A keď vidím tie screeny, je mi na grcanie. Keď vidím 10 obchodov 0,01, 0,01, tie isté obchody, fixná lotáž je najväčšia debilina tradingu. A vo štvrtok si to ujasníme, prečo. Zatiaľ sa majte všetci. Čau.